Čujte tu, a vy kdeže chystáte na dovolenku? Ja? Ja tak ako každý rok do jediného kúta zeme, kde je ešte nepoškvrnená panenská príroda. Kde je tak povediac raj na zemi. Do Hurkády. Do Egypta? To je podľa teba raj? Ty mi na Hurkádu nesiahaj, dobre? Skajka. Najlepšie, keď tam vychytíš to super last minute a keď máš all inclusive, môžeš sedieť pri tom stole a jesť od vidím do nevidím. Je mi jasné, Hurka, že celé dva týždne sa z bufetu ani nepohneš. O, nie, Skajunka, teraz mu podľa mňa trošku krivdíš. Pohne, raz. Pôjde si prezlieť tričko, čo? To si chodím aj viac razy, lebo tam mám ešte slivovicu a z tej si musím tak na prečistenia, aby som nechytil tú pomstu faraóna. Ale veď ty rád vysedávaš na záchode, tak aký problém? No hej, no na normálnom hajzli, hej, keď máš tam sedánku. Ale tam ti majú len také tie blbie, tie stupačky, vieš, také, že si musíš na to šlapnúť a potom tam sedíš, čupíš, teda vlastne drepíš a svaly ti takto puchnú ako Rambovi a keby len na stehnách, ale aj na zadku. To fakt? A chcete vedieť, kam pôjdem ja? Nie. Dobre, tak ja vám to teda poviem. Chorvátsko, naše more. Naše, slovenské, Baška voda, tu čepí. No, tam máme v cene aj tobogán, aj banán, jazdu, viete, aj ajvar. A po dobrej rybe na žaru si dám hladnú piču. Oranžádu. Jako, čul som, že to tá Hurkáda, že to je paráda, že to je super, ale ja napríklad na zemplínsku širávu nedám dopúšťiť. To nemôžem dopúšťiť prosto. Zemplínska širáva, hej. Tam dostaneš všetko, co potrebuješ. Tam dostaneš i vodu, i slunko, i exém. Hej, i toto. No, však príceme kuknúť to ten rok. Príceme kuknúť, no. Že tam rozdygáme, jak dzive švíne, co? Príde, co? Áno, určite. Každopádne, mne začína už dneska večer dovolenka, lebo dneska je koncert čoho? Tublatanky! Tá loď, čo sa plaví do neznáma, kapitán sa dávno utopil.